Pekný deň, drahí priatelia. Dnes o dvojitom kilometri, ale aj o frustrácii novinárov opozície z toho, že keď Smer sa rozhodne niečo efektívne postaviť, tak to aj dokončí. Včera sme si dovolili pozvať novinárov na prehliadku novo zrekonštruovanej kukurice a samozrejme sme im ukázali jednotlivé priestory, aby sme ich presvedčili o tom, že všetky tie reči o predraženej kukurici jednoducho boli vymyslené. No a samozrejme, ako postupne išli po jednotlivých poschodiach a zisťovali skutočnú pravdu, ich frustrácia narastala, až došlo k určitej možno dynamickejšej výmene názorov tu v týchto priestoroch s novinármi z Aktualita denníka N. No, nečudujem sa, že boli veľmi nervózni, pretože žiadne 600 alebo 1000 eurové pisoare tu nenašli, alebo 2000 eurové kancelárske stoličky, alebo dokonca 14 000 sedačky, pretože najdrahšia sedačka v týchto priestoroch je táto za 3650 eur. Uznávam, ani sedačka za 3650 eur nie je málo, ale v priestoroch, ktoré sú vlastne ikonickou architektúrou 70. rokov, musíte dať materiály, ktoré vydržia ďalších 20 alebo 30 rokov. A jediné, čo je neoceniteľné, samozrejme na kukurici, je výhľad. No ale ten nestojí žiadne peniaze. A keď sme poukazovali našim drahým novinárom, veď však teda skúste to porovnať s našimi predchodcami, za koľko kupovali oni, aby ste vedeli, kto je lepší a kto je horší, tak odpoveď na to, že pokiaľ hlavný rokovací stôl stojí v kukurici 8 000 eur a naši kolegovia, predchodcovia, pán Naď kúpil rokovací stôl za 45 000 eur, tak sa ohradili, že to oni nevedeli, lebo veď oni predsa druhých kritizovať nesmú, to majú zakázané. No ale z čoho sme si my postavili túto kukuricu v skutočnosti? No z úsporných peňazí našich predchodcov, zo zmluv pána Naďa, Hegera, Matoviča. Pretože keď sme prišli na ministerstvo a začali sme rokovať o pásových, kolesových a ďalších zmluvách, zistili sme úsporu viac ako 90 miliónov eur. A tak môžeme s kľudným svedomím povedať, že vlastne celá kukurica je zrekonštruovaná z úspor, ktoré neefektívne chceli vynaložiť naši predchodcovia. A keby takéto peniaze ušetrili aj oni, viete, kam by ich investovali? No, do mimovládnych organizácií, aby si mohli platiť telefóny. A aby možno mohli preplatiť nejaký gay pride. My sme však ušetrené prostriedky pretavili aj do tejto budovy, ktorá tu roky chátrala a ktorá bude slúžiť všetkým občanom ďalších 50 rokov.